Som veľmi rád, že vás tu môžem opäť po roku v tomto krásnom prostredí privítať. Tí, ktorí ste tu prvýkrát, tak si to užite. Vítajte medzi nami a verím, že to budete cítiť fantasticky. Týmto vyhlasujem Winners Group Family Day a športový deň za oficiálne otvorený. Vítajte a užite si to. Nádherný zvyšok letných prázdnin, hlavne v zdraví a pohode a budem sa na vás tešiť na jeseň a dovtedy dovidenia. Šťastnú cestu domov.